prečo sú všetci prohráči trash. Na to, aby si pochopil toto asi pravdepodobne najviac kontroverzné video, musíš pochopiť to, čo tým myslím. Len veľmi málo ľudí, ktorí pravdepodobne pozerajú toto videjko, si pamätajú na World Cup 2019. Legendárny moment, kde sme zároveň mali aj Skylera a Martina, ktorí reprezentovali Českú republiku práve na najväčšej udalosti Fortniteu. No a aj keď 2019 je pomaly 3 roky dozadu, príde mi to ako keby to bolo včera. No samozrejme, určite si pamätáš, kto World Cup vyhral. Bol to Bugha. No a aj keď Bugha od tej doby ubehlo strašne veľa času, doteraz sa berie ako jeden z najlepších hráčov, no Fortniteu na svete. No lenže, ako prešli roky, ľudia si pomaličky začínajú uvedomovať jednu vec. A to, že prohráči, ktorí hrali na World Cupe, pomaly všetci stoja za vyhodenie. Existuje totiž len pár ľudí, ktorí sa dokázali udržať na momentálnej scéne. No a ako je to možné? Musíš pochopiť, že Fortnite má momentálne skoro 4 roky. No a v dobe, keď bol World Cup a keď začali prvé turnaje, bolo to cca rok. To znamená, Fortnite venoval cca rok príprav na to, aby dal prvý oficiálny turnaj. Predstav si, že trénuješ nejakú hru a rok na to už je prvý turnaj. No a práve to bol World Cup. Najväčší turnaj, ktorý kedy bol v histórii Fortnite. No lenže problém je, že rok na nejakú hru a najväčší turnaj v histórii všetkých hier je strašne málo. No a od World Cupu uplynuli už ďalšie 3 roky. No a tie nám pomohli ukázať niečo, čo si všimne len málo kto. Že väčšina prohráčov sa stala neskutočne trash. A v akom slova zmysle to znamená? No, čím je Fortnite starší a čím viac doby prešlo, tým viac sa ukazuje, aká strašne skillová hranica vo Fortnite je. Vieš, v dobe, keď už som pozrel každý jeden cash cup, ktorý sa vo Fortnite hral a každý jeden turnaj, veľmi málo kedy sa mi stalo, aby ma udivilo to, kto vyhral. Keď si pozrieš, kto vyhráva cash cup neustále, či už duo, solo alebo tria, opakujú sa tam stále tie isté mená dokola. Vždycky tam vidíš mená ako Tyson, Hen, Queasy alebo podobné mená. No a prečo je to možné? No, dôvod je ten, že skillová hranica vo Fortnite je najväčšia ako kedy bola. To znamená, rozdiel medzi niekým takým, ako je Tyson a napríklad Bubák, je neskutočný. No a aj to je dôvod, prečo som natočil toto videjko, aby ste si pomaličky uvedomili, aký obrovský rozdiel je vo Fortnite. Vysvetlím to. Môžeš mi vysvetliť, ty zrovna, prečo Tyson vyhral 3 rôzne FNCS na EU a Mero, americký hráč, na NA East vyhral 5 krát FNCS? Vieš, dôvod je celkom jednoduchý. Je obrovská skillová hranica medzi hráčmi, ktorí sú teraz a medzi hráčmi, ktorí boli. Keby si zobral pomaly všetkých hráčov, ktorí boli kedysi na World Cupe a dosadil ich do dnešného FNCS, všetci pomaly by boli poslední v tabuľke. Vezmi si, že väčšina hráčov, ktorí kedysi boli, nevedia ani len FNCS kúmnuť. Buď kvitli, alebo sa k FNCS ani nepriblížia. Už ma ani neudivuje, keď vidím veľa z našich CZSK pros, ako v turnajoch končia buď poslední v tabuľke alebo 9000, pretože obrovská skillová hranica medzi zahraničnými a našimi hráčmi. No a je strašne smutné kopukrát vidieť, že naši najlepší CZSK hráči sa kopukrát vždy umiestňujú vo veľkých turnajoch na posledných priečkach. Pretože tí najlepší hráči už sú dávno niekde inde. A len málo kedy sa stane, aby sme videli niekoho fakt dobrého sa objaviť na prvej pozícii. Najväčší úspech, čo kedy CZSK malo, bol pravdepodobne kvôli chalanov na World Cupe. No aj keď sa im tam pomaly nedostalo, pretože si odnesli tak nejak najnižšie prize pooly, tak stále to aspoň bola nejaká výhra. No ale myslím si, že na CZSK už nie je šanca, aby sa objavil nejaký legendárny hráč, ktorý by prevzal Tysona alebo Hena alebo podobné mená, pretože to popravde nie je možné. Skillová hranica už je tak veľká, že už ju pravdepodobne nikto neprekoná. No a bude strašne zaujímavé vidieť, či sa to vôbec niekedy stane. Jeden z najznámejších hráčov Fortniteu menom BBG Kalk napísal na Twitter: "Myslím si, že ľudia si neuvedomujú, aká je veľká skillová hranica vo Fortnite. A pravdepodobne teraz je najväčšia skillová hranica, ktorá bola. A to je dôvod, prečo Tyson dokáže vyhrať 3 FNCS na EU a Mero ich dokáže vyhrať 5. V tak krátkom čase, v roku 2019 a na začiatku 2020, boli prohráči oveľa bližšie k sebe. No a aj to je pravda. Vieš, kedysi dávno, keď začal World Cup, bolo to len rok od doby, čo Fortnite spustil turné. No a hráči boli svojim skillom oveľa bližšie. A preto bola tak strašná sranda pozerať niečo také, ako bolo World Cup. Pretože tí hráči boli skillovo dosť podobní. No a aj preto boli momenty, kedy sme mohli vidieť Martina alebo Skylera na World Cup vybíjať jedných z najsilnejších hráčov. No ale popravde, teraz už sú skoro jasné výsledky. No a už nás ani neprekvapuje to, čo vidíme. Ono, veľa hráčov sa vyjadrilo, ako napríklad Evoka podobne, že je šanca, že niekedy uvidíme, či už
rozumieš ma, Bughu alebo podobne, aby sa nejakí hráči dostali na jeho úroveň. Ale bude to chcieť čas. To znamená, potrvá ešte niekoľko rokov, dokedy sa nejakí hráči dostanú na podobnú skillovú úroveň, ako sú práve chalani a budú sa môcť s nimi porovnávať. Do tej doby pravdepodobne uvidíme tie isté mená ešte dlhú dobu vyhrávať turnaje. No pretože skillová hranica je obrovská. A týmto videom samozrejme nechcem nikoho uráziť alebo podobne, len chcem povedať, ako to je, pretože podľa mňa si to dosť ľudí neuvedomuje. Čiže snáď som ti pomocou tohto pomohol tak nejak uvedomiť, ako na tom sme a prečo dookola vidíš vyhrávať tie isté mená. No toto bolo všetko, dúfam, že ťa toto videjko bavilo, budem neskutočne rád, pokiaľ zanecháš like a odber, aby sme sa mohli vidieť aj pri inom videjku. Zatiaľ ti želám krásny zvyšok dňa. Maj sa krásne, ahoj!